Určite ste veľakrát počuli slovo talent. Stretávate sa s ním pri rôznych okolnostiach, sú na to rôzne uhly pohľadu, využíva sa a častokrát sa aj zneužíva. Keď sa niekomu niečo nechce robiť, povie, že nemám na to talent, kašlem na to. No, ale nejdem dlho tu nás spojlovať, lebo naše hostky Livia Pastoreková s Jankou Turzovou majú pre vás nachystaný skvelý workshop, ktorý má taký pútavý podtitul, že ako jazyk talentov formuje podnikanie. Takže odovzdávam slovo a teším sa. Ďakujeme. Super, tak ďakujeme veľmi pekne. Asi teda, keď sme dostali pozvánku prísť na túto akciu, tak sme sa rozhodli, že čo môžeme urobiť preto, aby to bolo také trochu viacej aj kreatívne, aby ste len nepočúvali nejakú prednášku. Tak preto ste dostali, alebo sme vám rozdali teda nejaké papieriky. Keď budú prichádzať, tak túto dievčatá nám pomôžu, aby ste každý dostali to, čo potrebujete. Takže vítajte. Máme tu časovač, pevne verím, že to teda dáme, takže vítajte na takom interaktívnom workshope o talentoch. Ako talenty prepájajú a ako vám môžu pomáhať v biznise. Každý jeden z vás je úplne iný pri tom, ako ten biznis budujeme. Prosím vás, len pokiaľ začneme, dajte ruky hore tí, ktorí poznáte trochu Gallup a máte s ním skúsenosti. OK, super, taká tretina by som povedala. Dobre, takže mám to mieriť tam, zatiaľ mi to, počkaj, musím to zapnúť. OK, tak nejde mi to zatiaľ mieriť. Na vás to mám mieriť? Ja neskús to mieriť ty. Dobre, skúsime to teda mieriť. Nejde to mieriť, nevadí. Zatiaľ sa vám... OK. Tak sa vám v krátkosti predstavíme. Ja sa volám Livia Pastoreková. Janka teda bude mieriť a budeme vás prevádzať týmto, dúfam, že 50-minútovým workshopom. Dobre? Výborne? Super. Takže okrem toho, že teda vidíte nás aj v životnej podobe. Už to bude fungovať? Výborne. Tak vám chceme predstaviť tým Lipa Coaching and Consulting, ktorá sídli v Žiline, takže my sme veľmi radi, že sme doma a sme veľmi radi, že môžeme hovoriť na domácej pôde, lebo včera sme hovorili v Bratislave a Žilina je predsa len Žilina. Takže my vítame vás na tomto našom workshope a o čom to vlastne bude? Mám svoj, nemusíš mi podávať. Bude to o tom, aký sme každý jedinečný, aký sme jedinečný ako líder, ako sme jedinečný ako podnikateľ. A preto tu máme možno také nahliadnutie, že aj ty si občas hovoríš, že na ľudí sa nedá spoľahnúť. Že najlepšie veci si aj ty urobíš proste sám, nebudem to hádam dávať na niekoho iného. Že tráviš príliš veľa času prácou, že väčšine nestíhaš, alebo máš tak veľa nápadov, no nemá to potom kto urobiť. To je naša téma v Lipe. Tá posledná. Okrem tej pred ňou a pred ňou. Takže každý jeden človek v podnikaní určite riešite niečo svoje vlastné. A ja vás teraz poprosím túto réžiu, aby nám spustila Mentimeter, lebo nás to naozaj zaujíma. Vyberte si prosím mobily a skúste sa tak, poďte prosím vás na menti.com. Neviem, či vidíte. Výborne, aj to číslo hore bude vidieť, takže buďte takí dobrí, poďte sa s nami podeliť o to, čo vy aktuálne v tom biznise riešite. Čo sú tie témy, ktoré ťa ako podnikateľa, dovolíme si vám týkať, sme sa rozhodli s Jankou včera. Takže prosím vás, poďte na menti.com, kód, ktorý použite je 51607950, verím, že to vidíte vpravo hore. A keď sa tam dostanete, tak tam dajte také do tých 3 políčok, že čo sú tie témy, ktoré teraz ty ako človek, podnikateľ, aj rodič, líder, manažer, čokoľvek, takže aké témy riešite vy teraz? Sme zvedaví, či sme sa trafili tými úvodnými pár vetami. Počkáme si prvý. Rozvoj. Super. Neopisujte. Skúste byť tak sami s sebou a nazbierame si také vedomie toho, čo tu teraz riešime. Super, rozvoj komunity, vzdelávanie, marketing, procesy, budovanie tímu. Ako by Zlatka povedala, čo ešte? Najsilnejšia koučovacia otázka, však Zlatka. Výborne, sa vám to plní? Fúha, veľa. Predaj, financie, som zahltený operatívou. Aj my? Obchod, tímovosť, najímanie sily, všetko.
Všetko je najlepšia odpoveď. Rast, Výborne. expanzia, delegovanie. Inak tí, ktorí poznáte Mentimeter, tak to, čo je najväčšie alebo v strede, to je častá odpoveď. Práve preto dobrá bola tá prednáška prvá, predpokladám, ten marketing v strede. No nechajme ešte také 2 minútky, máme 44 odpovedí. Je tam aj HR, výskum, registrácia značky. To asi viem, kto napísal. Super. My vám to potom aj pošleme, poprosíme túto tým Inovy, aby vám poslal, že čo je naše kolektívne riešenie tejto skupiny, takže čo aktuálne teda riešime. Marketing, budovanie tímu. Výborne, takto sme správne teda s tým budovaním tímu. A ten usmievačik ku komu patrí? Asi, že nič. Aj to vzdelávanie presne. Dobre, super. Ďakujeme. Dobre, môžeme to prepnúť teda. Takže čo nám z toho vyplývalo? Marketing, budovanie tímu, vzdelávanie, delegovanie. Myslím si, že sme sa celkom trafili a myslím si, že ste správne. Pevne veríme, že do konca tohto workshopu si odídete s nejakou odpoveďou. Aha, to ja mám. Aha. Počkaj, ja musím ísť tu, takto. No, nejde. Ale kľudne hovor zatiaľ, Jani. OK. A prečo teda sa rozprávame o tom, že máme nejaké sebapoznanie? Pretože bez toho, aby sme poznali samého seba, tak vtedy naozaj nemôžeme delegovať, nemôžeme budovať tím, nevieme robiť rozvoj, nevieme ponúknuť v podstate vzdelávanie naozaj tým ľuďom také, aké oni potrebujú a aké potrebujem ja. A vďaka tomu sebapoznaniu dokážeš zistiť, že prečo ťa niečo baví a prečo možno v niečom prokrastinuješ. Ako tam bola presne jedna z tých odpovedí, že robím všetko a vlastne nestíham. Vieme, ako efektívne si nastaviť procesy na základe svojho vlastného sebapoznania. Viem, čo môžem delegovať a komu môžem delegovať. Viem si dobíjať svoju vlastnú vnútornú batériu. Čiže naozaj žiť ten život tak, že sa nezobudím vyčerpaný, alebo nepotrebujem si už o 12:00, ja neviem, ísť ľahnúť. Vďaka sebapoznaniu budem vedieť, že ktoré sú tie moje talenty, ktoré mi pomôžu uspieť v mojom konkrétnom biznise, ktorý ja robím a v čom som ako podnikateľ, líder alebo ako človek jedinečný. A toto je to naozaj dôležité, čo by sme vám dnes chceli odovzdať. Presne tak, ja to skúsim šťuknúť. Budeme asi na diaľku sa komunikovať. Dobre, takže jedinečnosť. Prosím vás, dajte ruku hore tí, ktorí viete o sebe, že ste v niečom výnimoční a v niečom ste lepší ako ostatní podnikatelia. Dajte ruku hore, kto to tak má, že vie o sebe, že to tak má. Výborne, super. Skúste si predstaviť, že by ste mali v publiku 150 ľudí. Čo si myslíte, keď povieme túto otázku, koľko ľudí zo 150 dvihne ruku? 10%? Nejaký iný typ? Väčšinou je to menej, a aj tí, čo dvihnú ruku, potom si to tak omrzia, lebo všetci sa na nich pozerajú, že tak možno, že nie. Vy ste boli vpredu, vy ste nevideli, že nikto sa nehlasil vzadu, alebo teda minimálne. Takže to, o čom sa budeme baviť, je naozaj jedinečnosť, tak ako to povedala Janka, čiže ideme sa baviť o tom, že kto z nás je jedinečný. Pevne verím teda, že každý z vás dostal takéto 2 papieriky. Je to tak? Kto nie, tak prosím vás, poďte tuto dopredu si zobrať. Ste asi prišli neskôr. Takže tým, že my sme naozaj chceli urobiť všetko preto, aby to bolo také interaktívne, tak na konci by sme mali odchádzať s takým svojím sebapoznaním. Tá kartička, ktorú si budeme pomaličky vyplňať, vám bude pasovať aj do tej menovky potom, z druhej strany. Takže bude fajn, ak si to potom tak aj necháte a budeme sa schopní prepájať, že akí sme my ako lídri a tak ďalej. Takže pracujeme s metodikou, ktorá sa volá Gallup. V podstate všetko to hovorí o tom, že čo keby sme sa začali zameriavať na tie naše silné stránky. Čo keby sme prestali opravovať to, čo nám dokola nejde a čo keby sme začali riešiť naše talenty a rozvíjať v tom, čo sme výnimoční a dobrí. Ja možno predsa len jedno zamyslenie, mnohí z nás sme tu asi rodičia, že keď sme prišli zo školy kedysi, že s 2 jednotkami a 1 5, ešte nebol EduPage, tak ste to mali v žiackej knižke, kto ju nestratil. Tak na čo vaši rodičia viacej dávali pozornosť? Na tie 2 jednotky alebo na 5? Na čo? Na 5 viac. Hej? U teba nie je, Dušan. Aha, okej. Mal samé jednotky, tak u neho neboli 5. Takže celé to je o tom, že čo keby sme naozaj začali rozvíjať tie naše talenty.
Keď rozvíjame naše talenty, tak sme šťastnejší, spokojnejší, viacej nás to baví, viacej nás to angažuje a na konci dňa podávame lepší výkon. Preto je to dobre vedieť aj vo firmách, hej, že koho čo baví. A ja tu možno tiež dám taký svoj príbeh, že byť jednotkár neznamená, že som v niečom výnimočný. Ja mám skončenú vysokú školu s červenými diplomami 2, nikdy sa ma na to nikto neopýtal, ale nikdy som nemala pocit, že by som v niečom bola taká, že úplne že excelentná, že by som rozvíjala tú úplne úžasnú jednu oblasť, ktorá mi ide. A naozaj tieto talenty mi priniesli to, že postav sa teraz do tej svojej síly v tom danom svojom talente, v ktorom si dobrá a to rozvíjaj. A keby som tu pred 3 rokmi takto stala na pódiu, tak týždeň predtým nespím. A naozaj tým, že mám napríklad talent komunikáciu a viem sa tu pred vás postaviť a nemám s tým problém vám tu naozaj porozprávať, občas byť aj vtipná, že Livia? A naozaj, keď sa postavíme do toho, čo je nám prirodzené, tak vtedy dokážeme byť jednoducho úžasní. Teraz by sme si dali také pohybové cvičenie, to nazvime. Môžem vás poprosiť sa postaviť? Skúste. My sme tak rozmýšľali, koľko vás bude, že či to dáme, ale Janka si zvolila, že áno. Ja som sa rozhodla, že to bude zábavné. Dobre, tu si dáme takú škálu. Liviu poprosím sa možno postaviť na opačnú stranu. Ja budem ten človek, ku ktorému sa budete prikláňať, keď to budete mať takmer stále. Livia bude človek, keď to nebudete robiť takmer nikdy. Budete chodiť z jednej strany na druhú. Bude to zaujímavé v tých uličkách, ale sme kreatívni, skúsime to. Budete sa iba takto posúvať. Sám za seba. Sám za seba každý, nemusíte sa zhodnúť v rámci rady. A takže prvá otázka je, takmer vždy sa prihovoríte ľuďom, ktorých nepoznáte v obchode, u lekára, v MHDčke, na networkingu. Výborne, poďte ty ku Čiže mne keď bližšie. áno, tak sem, keď nie, tak na opačnú. Inka, ideš opačne. Inka ide opačne. Tuto znamená, že nie, Inka. Výborne, on to bude Čiže ťažké. ja som áno. Dosť ťa poznám na to, aby som vedela ťa odhadnúť. Ty podľa mňa za dvere choď. A popozerajte sa, ako sme sa pomenili. Už aj pri prvej otázke. Kde kto stojí? Ja ti to dám, Jani, lebo ja som veľmi ďaleko asi. Super, dobre, poďme ďalej. Máme 7 takýchto aktivít, iba 7. Je to v pohode. Takmer vždy pred odchodom z práce mám prečítané všetky e-maily. Nič mi tam nezostane. Takže tam je... Kto sú tí, čo čítajú všetky maily, že musia mať všetko? Tuto nie, hej? Okay, Odchádzam s nulou z roboty. Dušan hovorí, že má 4000 neprečítaných. Vy máte koľko neprečítaných? 700 neprečítaných mailov? Nepozná číslo, Inka? A tam pán je úplne najviac vľavo? Ja, okej. Dobre, super. A toto druhá strana, kto má úplne prázdny inbox, keď odchádza z roboty? Ruku hore. Ale dosť vás je náhodou. Super. Takmer vždy mám zorganizovanú skriňu alebo knižnicu. To znamená nie, že raz som to urobil, ako ja v živote pred 7 rokmi, takto farebne, ale naozaj si to aj udržiavam, tak ako to mám. Takže pri mne sú tí chaotici, hej, teda? Tuto pán, ale vy tak nevyzeráte, hej? Je to tak? Dobre, výborne. Tu sa to preriedilo na tej mojej strane teraz. Dobre, poďme ďalej. Takmer vždy 2-krát meriam a raz režem. Takže tu sú tí, ktorí sú spontánni. Že ja by som išla za tam, hej, až za dvere na opačnej strane. Takže tu sú pri mne ľudia, ktorí nemusia premýšľať. Prosím vás, pri mne sú ľudia, ktorí nečítajú návody na použitie. Pri mne sú ľudia, ktorí si kúpia skrinku z IKEA a čítajú návod na použitie, až keď to nejde postaviť. Hej, tu sú, tuto. Dobre. Ty čítaš, Inka, návod na použitie? Tu je stred, veď to je škála. Dobre, tak poďme ďalej. Super. Ďalšia otázka. Pýtaš sa veľa otázok, ale nie takých, že ako sa máš, aký bol víkend, čo si robila včera, ale pýtam sa, aby mne tie veci dávali zmysel, aby mi to zapadlo, až vtedy som s tým úplne OK. Áno, výborne. Tak potom necháme čas na otázky asi, tým pádom, keď tam všetci idete. Máme tu veľa pýtačov.
Nie. Verím, že to uvidíš, keď skončíme. Rád sa porovnávaš alebo súťažíš s niekým. Je to tvoja motivácia. Takže pri mne sú tí, Že tu ktorí áno? nikdy to nenapadne. Výborne. Celkom vám to začalo fungovať v tých uličkách. Mali sme z toho stres, ale celkom vám to ide. Združujete sa, výborne. Dobre, takže tam máme súťaživých. My sa stále tých súťaživých pýtame, že... A tam je slečna. Že keď hráte Človeče, nezlob sa s nejakými malými deťmi, že či ich necháte vyhrať? Nie. Však nie. Život je krutý, to väčšinou títo ľudia hovoria, život je krutý, ako ich mám nechať vyhrať? Je tam ešte niekto, kto nechá deti vyhrať? Výborne. A potom deti plačú, nie? A žena vám nadáva, že to čo si za otec, nechaj ich Preto vyhrať. sa aj ja nemôžem hrať s mojimi deťmi vôbec nič, lebo to nemôžeš, veď podvádzaš, jak to môžeš takto robiť? To proste nefunguje. A predstavte si, že stojíte pri výťahu alebo pri semafore. Prídem tam a budem tam do toho čukať, lebo aby som sa pripomenula, že tam stojím, aj keď už to svieti. Takže kto stláča tlačidlo pri výťahu, ktoré už svieti, aby výťahu pripomenulo, že je stále tam? Áno? Dušan chodí po schodoch. Vy ste taký akčný? OK. Tu je nie. Tu je nie. Takže A teraz, ako sa vy tam pozeráte na tých tu? Čo tam stoja pri tom? Ja som tiež na správnom mieste teraz aktuálne. Tak. Super, toto je moja najobľúbenejšia otázka. Výborne, môžete si sadnúť. Nechceli sme, aby ste sedeli Ešte celý Vlasto čas. stojí zle. Vlasto by mal ísť presne tam. On zle stojí. Výborne. Takže týchto 7 jednoduchých otázok vám ukázalo to, že keby sme vám odmerali trajektóriu, už to šťuka? Tak šťukaj. Dobre, takže prosím vás, všetci z vás, ktorí ste na tú prvú otázku odpovedali, teda šťukni, tak. Takže kto z vás sa prihovorí ľuďom vo vlaku, je veľmi pravdepodobné, že kde si vysoko vo svojich talentoch bude mať spoločenský talent. Pre tých z vás, ktorí na otázku či si pred odchodom prečíta všetky správy, je veľmi pravdepodobné, že kde si bude mať talent. Volá sa, že produktívny, sú to ľudia, ktorí veľmi radi pracujú. Ich životnou témou je naučiť sa oddychovať, naučiť sa robiť aj nič. Pre tých, čo majú zorganizovanú skriňu, pozor, nie raz za rok, ale furt. V Galupe je talent disciplína, málo častý talent, ale sú to ľudia, ktorí naozaj majú radi precíznosť, majú radi pedantnosť, majú radi veci na rovnakom mieste. Pre tých z vás, ktorí radšej dvakrát merajú, až potom režu, je veľmi pravdepodobné, že tam, kde si vysoko vo svojich profiloch budete mať talent, že rozvážny. Sú to ľudia, ktorí naozaj predtým, ako čokoľvek urobia, tak si najprv zvážia riziká, ktoré by mohli nastať. Hej? Čiže môžeme povedať, že sú opatrní. Tak ako Janka povedala, pre tých z vás, ktorí sa pýtajú, vyríliš veľa otázok, to môžu byť 2 talenty a záleží od otázok, ktoré sa pýtajú. Čiže analyticky sa pýta, odkiaľ máš to číslo, dokáž mi to, na základe čoho to tvrdíš. Komunikátori sa pýtajú, ako sa máš, aký bol víkend, čo si robil. Hej? Čiže rozdiely v otázkach. Pre tých z vás samozrejme, ktorí teda súťažia, alebo v Galupe málo častý talent je súťaživosť, čiže sú to ľudia, ktorí naozaj sa radi porovnávajú s druhými. Je to veľmi dobrý talent, všetky talenty sú pozitívne, neznamená, že je zlý ten človek, ktorý má súťaživosť. Máme niekedy tie dogmy, ale to znamená, že tam vnútorný drive je vyhrať, byť lepší, predbehnúť druhých. Čiže keď máte podnikatelia, niekto z vás talent súťaživosť, je to dobre, že kde si v merku mám tu môjho konkurenta a s ním sa potrebujem porovnávať. No a talent, ktorý teda stláča tlačidlo na výťahu, ktoré už svieti, sa volá aktivátor. Kto sa cíti ako taký, že naozaj aktivátor? Tí, čo ste stáli tu, sú to ľudia, ktorí milujú veci začínať. Sú to podnikatelia, ktorí milujú rozbiehať projekty, pozor, nedokončovať. Že sú to všetci tí z vás, aj my dve, ktorí milujú veci začať, ktorí sú veľmi rýchlo sa nadchnú a veľmi rýchlo ochladnú a potom sa nadchnú pre niečo nové. Čiže keď si nie sú vedomí svojich talentov, častokrát sú začínači, potom potrebujú dokončovačov do toho svojho tímu. Takže veľmi v krátkosti sme si povedali teda, že čo to môže byť a videli ste, že každý z nás je iný a každý z vás mal inú trajektóriu, keby sme si to tak nejako namerali. A ja mám teraz pre vás otázku, čo je podľa vás talent? Z toho už, čo ste počuli, čo sme už hovorili? Čo vás napadne? Talent. Ako prvé? Zdroj síly? Predispozícia, zdroj sily, silné stránky. Úspech. Super.
Podľa definície je to, ako ja prirodzene rozmýšľam, cítim alebo sa správam. A dôležité je tam to slovo prirodzene. Pretože ja si možno niekedy ani nemusím byť vedomá tých svojich talentov a tých svojich silných stránok a to iba z toho dôvodu, že ja tie veci robím tak prirodzene, že mne ani nenapadne, že to je niečo výnimočné. A potom ešte aj očakávam od ostatných, že oni to majú presne takisto, ako to mám ja predsa, lebo to je proste prirodzené a je to úplne normálne. Takže ja prirodzene rozmýšľam tak, že sa naozaj možno s niekým porovnávam, pretože to ma motivuje. Rozmýšľam tak, že baví ma začínať veci. Robím veci tak, že ich nie vždy úplne dokončím, pretože to nie je pre mňa prirodzené. A dlhé roky mi trvalo prísť na to, veľmi som sa, akože ja osobne som sa normálne že obviňovala samu seba, že prečo ja nedokážem byť v jednej robote 15 rokov, veď všetci ľudia normálni sú v jednej robote 15 rokov, prečo ja stále potrebujem nejaký ten nový impuls, niečo nové robiť. A veď mňa tá práca bavila ešte pred, 3 mesiacmi, že čo sa teraz stalo? Pozor, to neznamená, že veci, ktoré vám sú prírodzené, neviete robiť. Hej? Ja mám analytický talent 30, úplne posledný. To neznamená, že neviete robiť Excely, to neznamená, že si nerobíte tabulky, len vás to nedobíja, skôr vás to vybíja. Hej? Čiže to neznamená, že cez náš intelekt, skúsenosti, vedomosti nevieme urobiť aj veci, ktoré nám nie sú prirodzené, len záleží od toho, ako sa pri tom cítim. Hej? Že, či ma to dobíjalo ten deň, alebo ma skôr vybíjal ten deň. Čiže aj človek, ktorý nemá komunikáciu a spoločenský talent vysoko, dokáže sa tu postaviť, ale potom bude celý víkend oddychovať, lebo potrebuje dobíjať baterky v tichu. Hej? Ja som sa snažila veľmi silne, túto ChatGPT mi pomohol, som sa snažila, že skúste sa prosím vás zapozerať, že ste líder, ste manažér, ste podnikateľ a môžete si vybrať z týchto 4 školení. Nemám rada slovo školenie, ale teraz to použijem. Takže skúste si iba tak sami pre seba povedať, že ktoré školenie, ale pozor, prirodzene by ste na ňo šli, lebo ten názov vám prirodzene dáva zmysel. Nie, že vám to Chýba. Pôjdem na to, lebo mi to chýba, ale skôr, že pôjdete na to, pretože vás to dobíja. Čiže keby ste si mohli vybrať empatia v leadershipe, čiže sa tam budete dozvedať o budovaní silných vzťahov a porozumenie, alebo to bude analýza a inovácie v leadershipe, alebo to bude lídri a produktivita, čiže poďme robiť všetko preto, aby sa výkon môjho týmu zvýšil, alebo to bude dynamický líder, ako ten aktivátor, ako ich zdynamizovať, ako ich rozbombovať. Iba si tak dajte, že ku ktorému z týchto školení by ste si ho dali ako number 1, hej? Kľudne to povedzte kolegovi, že čo by to bolo, keby ste sa mohli vybrať, aby sme mali nejakú interakciu. Takže pozdieľajte s kolegom, aspoň s jedným, pri ktorom sedíte, že na čo by ste teda šli, keby ste mohli tohto, ale šéf vám iba jedno zaplatí školenie, hej? Takže ktoré by to bolo. Ja som zvedavá, čo potom si pozdieľame, že na čo. Podľa toho pripravíme školenia inak pre vás, hej? Dobre, super. Zapamätajte si to, čo ste si povedali. Každý jeden z nás sa pozeráme na svet inak. Každý jeden z nás sa pozeráme na svet inak. Najväčšia domnienka ľudí na svete je, pre tých, ktorí sa nevzdelávajú, že ľudia vidia svet rovnako ako ja. Tým, že ste tu, dobre viete, že to tak nie je. Takže druhý level je, áno, ľudia vidia svet inak ako ja, ale ja ho vidím lepšie. To je druhý level, hej? Čiže disciplína povie, ja viem, že sú ľudia, ktorí nemajú disciplínu, ale mali by ju mať. Alebo že áno, ja viem, že niektorí sú akční, ale mali by dokončovať. To je druhý level. A tretí level, a to, čím my sprevádzame tie naše týmy a jednotlivcov na ceste je, príjmať to, že ľudia to aj robia inak a poďme z toho vyťažovať. Poďme vyťažovať z toho, že niekto je dobrý v začínaní, niekto v dokončovaní, že niekto je dobrý v analýzach, niekto v empatii. To je tretí level. Čiže nebudem odsudzovať, posudzovať, hodnotiť, ako to má ten druhý, ale budem vyťažovať z toho, že ma doplňa. Hej, to je tretí level toho celého, kde my sprevádzame týmy lídrov. Preskočila som jeden, nie? Nie, dobre, poď. Talentové domény. Prečo sa o nich rozprávame? Pretože každý z nás má všetky 4 tie domény. A to je možno to, čo by sme mali aj ako keby na to posvietiť, že každý vieme do nejakej miery robiť čokoľvek, ale v niečom sme proste tí prirodzenejší, niečo nám ide lepšie, niečo je pre nás možno jednoduchšie a naozaj nám to dobíja tie vnútorné batérie. A tam sa potom naozaj deje, že keď ja som napríklad presne ten exekutívny typ človeka, ktorý rád proste maká, robí, očakáva to aj od tých ostatných, tak keď ho pošlem
vyrábať nápady a dám tomu svojmu človeku, že ty teraz choď a ty budeš ten, ktorý mi to, ja neviem, alebo mi spraví stratégiu na budúci rok, tak ten človek proste pritom bude do určitej miery trpieť, keď to nemá nejak prirodzene v sebe. Tieto talentové domeny však máme každý do určitej miery v sebe, len máme ako keby nejaký pomer. Čiže to, že ja som oranžová, ale to neznamená, že ja nikdy nebudem vedieť nič exekutívne urobiť, iba jednoducho ma to až tak nebude naplňať a nebude ma to až tak baviť. A preto pri tej svojej práci sa nebudem spoliehať na to, že Lívia mi tuto dá 15 vecí, ktoré do to-do listu, ktoré mám dneska urobiť a nemôže odo mňa čakať, že budú proste hotové a že ja budem z toho nadšená a poviem jej daj ešte, lebo už som to robila. No takto to u nás nefunguje. Takže naozaj my sme si vedomi toho, že v čom sme iní a aj táto domena o tom niečo môže u vás hovoriť. Takže tí fialoví, alebo teda nechcem hovoriť farbami, ale tí, ktorí z vás máte najsilnejšiu exekutívnu domenu, to sú makači. To sú tí ľudia, ktorí majú všetky maily prečítané. To sú tí ľudia, ktorí veci doťahujú. To sú takí tí ľudia, výborní zamestnanci, ktorí dostanú úlohu a máte isto, že to urobia. Hej? Ovplyvňujúca doména, to sú tu, čo hovorila Janka, sú to ľudia, ktorí majú vplyv. Komunikátori, spoločenskí ľudia. Hej? Čiže ľudia, ktorí sa postavia, vedia vybudovať vplyv a vytvoriť priestor pre seba či pre druhých. Vzťahové talenty, to sú podnikatelia, ľudia, ktorí všetko budú riadiť vzťahmi. Bude im záležieť, ako sa ľudia majú, s obchodnými partnermi budú budovať vzťah, budú vedieť o svojich deťoch, kamarátoch, kolegoch, všetko to, že prečo sa im veci dejú, čo sa im deje. A tie, tak ako povedala Janka, zelené premýšľavé talenty, to sú ľudia, ktorí radi premýšľajú, podnikatelia, ktorí majú vízie, podnikatelia, ktorí majú nápady, podnikatelia, ktorí analyzujú. A ani jeden z nich nie je lepší alebo horší. Takže každý z nás má niečo v sebe, prečo to je úžasné a každý z nás jednoducho dokážeme tú svoju domenu budovať a dostávať ju v podstate vždy na nejakú vyššiu úroveň, aby sme boli lepší a lepší v tom, čo robíme. Tak tým, že Gallup nedelí talenty len do týchto 4 oblastí, k tomuto sa uvidíte, kde si sa dostaneme. Takže v Gallupe bolo dokopy identifikovaných 34 talentov. Hej? Čiže to naozaj v každej tejto doméne vidíte nejaký zoznam talentov, čo urobí dotazník Gallup, zoradí vám všetky talenty od 1 po 34. Čiže každý z vás ste úplne iný, úplne výnimočný, inou kombináciou svojich talentov. Ja som preto šťukala do toho časomiera, do tej časomiery, teda aby sme vedeli, koľko máme času, že koľko príbehov vieme rozprávať, ale dáme 3, vymyslí si 1, 2. Prečo je dobre poznať svoje talenty? Najprv musíme začať od seba, poznať seba. Čiže keď som ja podnikateľ, keď som ja líder, kto som ja? Čo mňa drivuje, čo je moja vnútorná motivácia? A potom je dobre poznať svojich ľudí, biznis partnerov a tak ďalej. Viete, aké sú najväčšie kontrasty ľuďom na pracovisku? Preto hovorím 3 príklady. Poviem vám 3 príklady, aby vám to dávalo logiku, že čo sa deje na tých pracoviskách. Takže prvý jeden, ten najväčší kontrast je, ja už ho začnem, ten aktivátor. Čiže aktivátori, kde je tu? Aktivátori sú ľudia, ktorí začínajú projekty, milujú začínať projekty, pozor, nedokončovať. A takto hlavne, dostanú úlohu od šéfa. A čo robí aktivátor podľa vás, keď dostane úlohu od šéfa? Beží hlavne. Hej? Rozvážny talent je talent, ktorý najprv si zváži všetky rizika a tak beží. Alebo aj nebeží, ide pomaly, lebo je opatrný. A teraz si predstavte, že aktivátor je šéf a má pod sebou rozvážnych. Čo si o nich myslí? Že sú spomalení. A čo si myslí rozvážny zamestnanec so svojom šéfovi, keď má aktivátora šéfa? Že je čo? Že je streštený. Lebo zase, kde si beží, kam beží, keď si to ešte nepremyslel. Hej? Otázka je, sme len sami sebou a sme inou kombináciou svojich talentov. Prečo by sme to mohli začať vyťažovať? No keď je aktivátor, dajme mu, nech to rozbieha. A keď sme rozvážni, upozorňujeme na rizika. To je prvý príklad. Daj druhý. Analytický talent versus empatia. Empatia príde za svojím šéfom a povie, vieš čo, šéfe, ja tam cítim, že v tej kancelárii niečo nie je dobré. A on, že akože cítim. Veď tuto mám takéto čísla, takto mi to funguje, všetko to funguje. Ako mi môžeš hovoriť, že niečo cítiš? Daj mi data na svoje pocity. To je super inak téma. Keď HRista príde za analytickým šéfom, aby mu dal data na to, ako sa ľudia cítia. Deje sa to, pozor, deje sa to. A potom, keď mám presne jedného analytického šéfa a pod sebou mám všetkých tých empatikov, tak jednoducho tí ľudia nerozumejú tomu, ako s ním majú komunikovať. Nám sa to často stáva vo firmách, že príde, ale že ona mi nedoniesla čísla, ona mi nedoniesla, že prečo toto hovorí, ako to hovorí, lebo ona to iba cíti.
A reálne tí ľudia z empatiou tie veci cítia. To nie je nič vymyslené, sú na to normálne výskumy, harvardské výskumy, že empatia sa dá merať fyzicky v tele. Každý ju máme, len každý ju máme v inej miere. Takže naozaj tí ľudia, keď za vami niekto príde a povie vám, že niečo cíti, tak je to v poriadku a ten človek naozaj neprišiel len s niečím, čo na ňo skrslo tuto teraz pred 3 minútami, ale naozaj dokáže sa nacítiť na konkrétny pocit toho človeka a preto vám dokáže aj relevantnú informáciu aj bez toho, aby vám jednoducho dal nejaké číslo alebo vám dal nejakú konkrétnu informáciu podloženú faktom. No a ešte mám jeden príklad, aby vám to dávalo logiku. Harmónia a nápady. Nápady sú ľudia, ktorí milujú veci vymýšľať. Ktorí sa ráno v sprche majú nápad, šoférujú, majú nápad, vždy nejaký nápad. Ľudia, ktorí sa rýchlo nadchnú a majú nápad. Čiže vy ako podnikatelia, ktorí máte nápady, pravdepodobne ste veľmi kreatívni. Hej? Kto sa tak cíti? Prosím vás, dajte hore ruky. Kto sa naozaj cíti, že je veľmi kreatívny? Výborne. No a harmónia. Harmónia sú ľudia, ktorí sú veľmi praktickí. Ktorí, nechcem hovoriť, že neradi menia veci, ale to, čo funguje, zachovajme. Nemeňme to, čo funguje. Takže si predstavte kreatívneho šéfa, ktorý je na dovolenke a v office nechal 5 harmonikov. Viete, čo hovoria? Zase na dovolenke. To zase bude, keď sa vráti. A minulý najväčší level sobotu nám hovorí, pani, nie keď sa vráti, on už z dovolenky posiela nové nápady. Čiže kreatívci nápady sú naozaj ľudia, ktorí milujú veci vymýšľať. Pozor, vieme liesť na nervy tým, ktorý zase dačo vymyslel. Minulé im povedali v jednej firme stratégiu, že keď niečo vymyslí, neber to vážne. Keď ešte po 3 dňoch stále to platí, tak to začni brať vážne, lebo to ešte väčšinou odoznie. Hej? Čiže aby ste vedeli, tí, ktorí ste kreatívni, pozor, tí ľudia, ktorí máte v tíme a takto tak nemajú, možno majú iné talenty. A nedávajte im do KPI, prosím vás, kreativitu, je to ťažké pre nich. Mať v KPI kreativitu, keď ju úplne nemajú prirodzene sami v sebe. Výborne. No a teraz, keďže chceme, aby to bolo konkrétne a praktické, buďte takí dobrí, namerajte si tento QR kód, pokiaľ ste to ešte tak neurobili. A keď si ho nameráte, pripravili sme pre vás taký veľmi rýchly 16... máme 17 minút iba? Mamma mia, dobre. Tak rýchlo vyplňajte. No, takže prosím vás, odpovedzte, no pre rozvážnych to bude rýchlo ťažké, takže buďte takí dobrí, vyplňte to pomaly, ale rýchlo. Ja len zatiaľ, keď to budete vyplňať, ide vám to? Iba sa pýtam, ide? Dali sme ho celkom veľký, aby to aj zozadu šlo. Dobre, výborne. Ja len predtým, ako budete vyplňať, vám poviem, že tento dotazníček veľmi rýchly sme pripravili na tieto naše účely. Není to žiadny Gallup dotazník. Je to na takéto naše konferenčné účely, aby ste s niečím konkrétnym mohli odísť. Takže prosím vás, takto pristupujte k tomuto QR kódu. A už vás nechám 2 minúty v kľude. A ja sa ešte medzi tým spýtam, je tu niekto, komu ešte chýba ten papierik, čo sme na začiatku rozdávali? Prišiel niekto neskôr? Tam vzadu. Keď budete mať, tak mi len dajte ruku hore, aby som vedela, že ste cca skončili, dobre? Keď si to vyplníte, vyjde vám pravdepodobne doména alebo nejaká farba. Prosím vás, stále to berte tak, že je to pravdepodobne, není to exaktne. Tento dotazník som urobila ja s mojím analytickým talentom na 34. mieste, tak prosím vás k nemu tak pristupujte. Jak ste ticho, tak v škole, to je super. Keby sa tam to náhodou nestihli, nepodaríte teraz. Máme tam pri našom stánku ten QR kód zvýraznený, takže nemusíte sa... Tí, ktorí naozaj potrebujete viacej času na premyslenie, ktorí potrebujete viacej času na analyzovanie, tak v kľude môžete sa zastaviť aj u nás. Teraz vidím tuto, že Inke vyšli 2 domény, môže sa to stať, hej, lebo je to 16 otázok u mňa na kolene vyrobených. Takže Inka už vidím, že má. Iba mi dajte potom tak na rýchlo ruku hore, že výborne, tam sme vedeli, aktivátor, výborne, super. No a ja len zatiaľ poviem, že tie nálepočky, ktoré sme vám vyrobili teda, tak buďte taký dobrý, ten prvý krok je, že odlepte si tú nálepku tej domény, ktorá vám vyšla, keď vám vyšli 2, kľudne aj 2, a vlepte si to na vašu kartičku, som líder, ktorý, a postupne si ju naplníme.
Takže v prvom rade si tam nálepte, prosím vás, tú doménu, ktorá je pre vás tá najsilnejšia. Keď to bola modrá, vyberte z tých nálepkového papierika modrú. Funguje vám všetko, lebo výborne si tam dám kontrolné. Dobre, super. Takže nálepte si, tuto vidím, že Renátka robí, takže odlepte si tú doménu a na tú druhú kartičku, kde máte miesto pre tú doménovú, tak si tam kľudne nálepte, že toto som ja, hej, pravdepodobne táto doména je pre mňa silná. A potom tá kartička sa vám zmestí presne do tej vašej menovky, ktorú máte na krku. Tak keď to budeme mať dokončené, tak budeme radi, keď si to tam vložíte. A práve vám to môže pomôcť aj v tom networkingu sa o tom porozprávať, že OK, ty to máš takto, ja to mám takto a ako si napríklad vieme my navzájom pomôcť medzi sebou. Tak, super. Výborne. My sa posunieme trošičku ďalej, vy v kľudne zatiaľ pracujte, my vám zase povieme zo pár vecí ďalej. No a teraz, toto je len taká, že ideme to skúsiť ten test pre nás. Či vám to vyšlo? Čiže my sme vám pravdepodobne dali, na aké školenie by ste pravdepodobne intuitívne išli. Teraz otázka, či vám to sedí, vám to s tým domenou, iba skúste kývať hlavami, že či áno, alebo skôr nie. Výborne. Hej? Lebo to je to prírodzenie, mňa to prírodzenie tam bude ťahať. A teraz si predstavte, že leadership vždy, a školenia pre podnikateľov, pre lídrov, pre manažerov, vždy podliehali nejakým trendom. Bol trend, kedy každý mal byť empat. Že leadership sa tedy hovoril, empatický líder, máš byť servant líder, máš ľuďom slúžiť. A teraz si predstavte, ako sa cítil tento človek, ktorý chcel analyzovať, jak mám slúžiť. A častokrát človek išiel na také školenie, potom to vyzeralo strašne také neprirodzené pre toho lídra. Čiže len aby sme chápali, pre nás líder a leadership nikdy nepodlieha trendom, lebo vy ste vy ako bytosť so svojimi talentami a našim cieľom je, aby ste v tom boli autentickí. Aby ste spoznali seba samého a vedeli, prečo vás veci ťahajú určitým spôsobom. Tak toto je len to sme si tak vymysleli včera, že taký náš ček, že či nám to vyjde teda. Že či vás prirodzene pritiahne k tomu, kde pravdepodobne mám najsilnejšiu doménu. To sú tie naše nápady, že my s Líviou tuto sedíme v aute, buď o 10:30 večer, alebo o 6 ráno a vymýšľame program na naše ďalšie prezentácie. A potom sa nám stane, že niečo nám chýba, niečo sme nedorobili, niečo sme nedokončili a vtedy my si musíme vedome naozaj povedať, že OK, už to budeme robiť na budúce inak a naozaj aj počas už skoro rok a pol, čo spolu fungujeme, tak naozaj sa dostávame do toho, že dokážeme si oveľa lepšie tie veci každá medzi sebou vysvetľovať v tom tíme a poučiť sa z toho, že čo sme robili takto a aké sú tie naše síly a aké sú tie naše hrany a povedať si, že OK, tak my sa musíme na tú prezentáciu pripraviť skôr, pretože štandardne by sme tu ešte pol hodinu predtým si to tu akože dávali nejak dokopy, lebo nemáme s tým problém, ale potom následne ten efekt pre tých ľudí nemusí byť taký, aký by sme chceli. Takže preto naozaj aj my tú prirodzenosť svoju máme a musíme si byť ale vedomí aj toho, čo nám nejde. Takže nehovoríme o tom, že talenty sú všetko. A nie sú výhovorka. Áno, a ja teraz nebudem proste iba ten, čo bude komunikovať a nič iné nerobiť, ale naozaj som si vedomá toho, čo mi nejde, buď to delegujem, alebo reálne áno, musím niektoré veci urobiť a možno ma to nebude tak baviť. Ale som si vedomá toho, že takto to mám. Ja chcem povedať, viete, čo je pre naše talenty ťažké, keď vám niekto povie, že máte deň vopred poslať prezentáciu? Že deň vopred? Však ja ešte neviem úplne presne, mám iba predstavu, hej? To je len, aby ste chápali, že každý sme naozaj iný a niektoré veci robíme iným spôsobom. Dobre, poďme teda ďalej, aby sme to teda stihli. OK. A tí, ktorí neviete, lebo máme tu niektorých zákazníkov a klientov, ktorí s nami robia, ale kto sa tu cíti veľmi silne analyticky? Komu vyšla zelená oblasť? Výborne. Prosím vás, skúste vypočítať, keď neviete, aká je pravdepodobnosť, že stretnete človeka, ktorý má z týchto 34 talentov vašu top 5 v tom istom poradí. 1 ku koľko? Tí, ktorí neviete. Aká je 1 ku 1000? Nie, viac, určite viac. Že stretnete človeka, ktorý má z 34 talentov vašu top 5 v tom istom poradí. Tuto počíta pán vpredu? Približne. Som na vás dala pozornosť. Je to 1 ku 33 miliónom. Čiže naozaj pravdepodobnosť, že niekto je taký ako vy a to sa bavíme iba o top 5. Čiže naozaj pravdepodobnosť, že tuto v tejto sále sedí niekto, kto má takú istú top 5 ako ja, ako Janka, ako vy, nesedí, verte mi. Ešte som v živote nestretla takého človeka, to som prešla tisíce dotazníkov. Čiže naozaj každý z nás je jedinečný a výnimočný, každý máme inú kombináciu tých talentov. Pravdepodobnosť, že stretnete človeka, ktorý má vašu top 5 poprehadzovanú,
že tá istá peťka len poprehadzovaná, jednotka, dvojka za trojku a tak ďalej, je 1 ku 280 000. Čiže naozaj tu ste každý výnimočný a každý, aj to vaše podnikanie, aj tú prácu, ktorú robíte inak. A nedá sa to zaškatulkovať. To je pritom dôležité. Takže každý sme iný, máme iné motivátory, iné veci nás bavia a čo keby sme v tom videli takú radosť, že poďme objavovať seba, poďme objavovať druhých a prestaňme sa posudzovať, hodnotiť, odsudzovať za to, že je niekto iný. A pozor, to nepatrí len v podnikaní, je to aj v našom živote, je to s našimi deťmi, je to v našich vzťahoch, ktoré máme, lebo keď ideme do vzťahov, väčšinou z nás pritiahne ten druhý človek, lebo je iný a potom nám lez na nervy práve tým, že je iný, hej? Že keď zoberete disciplinovanú manželku a potrebujete mať kľúče na jednom mieste a vy ste taký bohém, ktorý to nedokáže, no keď to je ťažké, nie? Takže naozaj tie rozdiely sú a narážame na nich všade. A teraz využijeme aj tú druhú časť vášho papieriku, ktorý ste od nás obdržali. A máte tam, koľko je tam, myslím, že 18 prívlastkov. A nahráte si... Je tam. Je tam? Je tam ten slajd. Hej. Aha. Okay, to je medzislajd. Tak daj medzislajd. Medzislajd, že každý sme iný. Čiže takto, keď sa stretávame na tých poradách, keď sa stretávame v tom biznise, keď sa kdekoľvek stretávame, takto to nejako vyzerá. Tuto sa stretáva so vzťahový, s exekutívcom, tuto veľmi silne premýšľavý človek. A my sme začali ja to preháňam, mám pozitivitu v top 5, že zamilovať sa do tej diverzity a vyťažovať z toho, to je ten dar, ktorý ten Gallup, alebo teda co celé seba poznanie dáva. No, tu sú tie slova. Tu sú teraz tie slovička. Slovo podnikateľ si premente kľudne na líder, človek, kolega, partner, to je úplne jedno. A skúste sa teraz popísať vy sami seba. Máte tam 6 tých možností, vôbec ich tam nemusí byť 6, ale vyberte si, povedzme si, že aspoň 3-4 tie slová, ktoré úplne vás popisujú v tom, aký ste a čo je pre vás typické. Čo by ste o seba povedali? On to není ľahké, ale že ktoré by ste vybrali? Ste vnímaví, ste kreatívni. Vnímavý je skôr to vedie k empatii, hej? Čiže vnímam pocity druhých. Kreatívny, vnímam nápady. Som kreatívec. Učiaci sa, milujem sa učiť. Celý život je pre mňa ako keby nikdy nekončiaci proces vzdelávania sa. Hej? Že vymetáte jednu konferenciu za druhú, lebo vás to baví. Je to talent. Alebo som logický, analyzujem. Hej? Som harmonický, zodpovedný a tak ďalej. Veľmi jednoducho si sme prepísali talenty, aby to bolo zrozumiteľné pre vás. Takže skúste si tak prelepiť možno 3-4, ako Janka povedala, max 6 slov. Kto som ja ako podnikateľ, kto som ja ako líder, kto som ja ako coach, kto som ja ako žena, matka. On to všetko sedí, lebo podľa toho si budete aj vnútornú motiváciu robiť v každej sfére svojho života tak trochu inak. A naša tá myšlienka bola, že skúste tak podnecovať sa až do večera, že ako to máš ty, že skúste sa tak zaujímať, aj keď sa nepoznáte, keď budete networkovať do večera, že ako to máte vy, čo ste o sebe zistili, aj keď bez toho, aby ste mali nejaký svoj pomyselný dotazník. Máme 7 minút, Jani, je to v pohode. Je to v pohode. V pohode to je? A ja ešte zídem dolu a ja sa vás pôjdem popýtať, že ako to máte. Dobre. A daj mi ten šťukatko. Klikač, páči sa. Pokiaľ Janka bude dole a vy budete dolepovať si nálepky, ja vám len chcem povedať, že to, čo sa nám pekne darí aj pre analytikov, prečo Gallup dáva ako keby, že zmysel je to, že my to voláme v skratke, že soft skill v tabulke, lebo všetko v Gallupe viete pomyselne stiahnuť do tabulky, hej? O chvíľočku poviem viac, takže Jani, poď vyspovedať, ale iba tých, čo chcú. Áno, iba tí, čo chcú. Tuto, kto chce. Nikto neudržiava očný kontakt teraz. Všetci sa tvária, že tu nie sú, vieš? Tak ja idem na istotu. Ja idem na istotu. Tak ti teda ďakujem. S radosťou. Čo ti mám povedať? Prečítaj, Čo ti mám alebo povedať? povedz, Čo ti mám povedať? že si podnikateľka, ktorá... A som vnímavá, pozitívna, učiaca sa a kreatívna. Úžasné. Teraz daj niekoho úplne iného. Ja, ďakujeme. Skús niekoho úplne, že fakt to bude mať inak. Nikto tu není zrazu, nie? To je dobré. Som líder, ktorý je logický, pracovitý, networker, zodpovedný, perfekcionista, kritický. Úžasné. Super. A tu krásne počuť tie rozdiely medzi jednotlivými. Ešte toho pána Nasu by som, ten sa tak celkom, tuto pre tebou, po ľavej ruke tvojej, pán Nasa, vidíš? Dobre, skúsme to. Ja som líder, ktorý je, alebo podnikateľ, teda učiaci sa, kreatívny, vnímavý, pozitívny, konzistentný, ale aj opatrný. Ale aj opatrný? Super. OK, super, perfektné. Je ešte niekto, kto dobrovoľne chce pozdieľať? To bude nejaký spoločenský aktivátor iba. Tam vzadu. Monika chcela. No?
Som podnikateľ opatrný, učiaci sa, perfekcionista, networker, komunikatívny a kritický. OK, super. A ešte vzadu, Jani, tá pani. Jasné, idem. Dobrý deň, ďakujem. Takže som líderka, ktorá je učiaca sa, komunikatívna, spoločenská, pozitívna, opatrná a perfekcionistka. Super. Úžasné, ďakujeme vám krásne. Čo sme tým chceli povedať? Každý z vás je iný, každý naozaj máte iné talenty a že keď takto vyzerá nejaký váš tím pomyselný, hej, že prečo by sme nevyťažovali z každého to maximum, hej, takže tu len v krátkosti. Keď sa chcete o tom porozprávať, zastavte sa u nás, nebudeme teraz tu o tom veľa hovoriť, ale že presne tu vidíte tých, ktorých máte, že nápady, vidíte tých všetkých ľudí, ktorí majú iné talenty, ako pomyselne, ako ich máte vy. Aha, tuto mám cieliť. OK, celkom sme to stihli, necháme si 2-3 minútky ešte aj na otázky. Možno v krátkosti, kde nás môžete vidieť najbližšie, Lipu, momentálne 24-25, sme aj na Profesia Days paralelne dnes. Takže paralelne Lipa sa nachádza aj v Bratislave, kde má teraz veľkú koučovaciu zónu, workshop, prednášku a boli sme včera na stage. Dnes sme tu. Pozývame vás, keby ste mali chuť na raňajky s Lipou v Bratislave 15.5. Pozývame vás na raňajky z Lipov do Košic 28.5., ale pozývame vás na Talent Klub do Žiliny 35., ktorá bude v Banke. A špeciálne pre Miloša, ktorý bol tiež jeden z iniciátorov tohto, aby sme sa naozaj stretávali, aby sme tie talenty rozvíjali navzájom a aby sme vytvárali komunitu ľudí, ktorí sa chcú posúvať ďalej a práve vytvorili tie prepojenia, aby sme v tom neboli sami. Keď ja som tá rozvážna a potrebujem naozaj nejakého toho aktivátora k sebe, tak poďme sa hľadať a poďme si povedať, že toto som ja a spoznajme sa, spojme sa. Tak. No a ešte jednu vec sme pre vás, teda Janka, vďaka jej talentom a vďaka aktivácii všetkého možného, vytvorila Janka pre vás taký sprievodca talentmi, tak to je správne spisovne, sme zistili. Zistili v slovníku. Čiže ak máte chuť a keď si naskenujete tento QR kód, vám to pošle potom na e-mail taký naozaj veľmi precízny a veľmi taký zaujímavý viac o tých talentov. Čiže ak sa chcete dozvedieť viac, čo sú tie talenty, čo to znamená, čo konkrétne, je tam viacej informácie, máte to v takom veľmi peknom zosumarizovanom prehľade. Keď to ja chcem to šťuknúť len ďalej, ale to nevadí, keby aj náhodou sme tu v stánku, kľudne príďte, my vám to samozrejme dáme naskenovať, tento QR kód. No a posledná vec a taký odkaz pre nás, že ja milujem toto heslo, ktoré Oscar Wilde povedal a brutálne sedí s tým, čo robíme každý deň, či pri jednotlivcoch, či pri rozvoji individuálneho talentu, alebo teda tímoch je: buďte sami sebou, ako podnikateľ, líder, ako coach, ako ktokoľvek, ako matka, ako partner v živote. Buďte sami sebou, všetci ostatní sú už naozaj obsadení. A myslím si, že to najviac, čo môžeme svetu dať, že budeme autentickí a nebudeme sa hľadať nikoho iného. Takže to je taký nejaký message od nás. A máme 2 minútky. Ak máte niekto nejaké otázky, či? Sa pozerám tuto na pána aktivátora. Máte niekto niečo? Prosím, že ste všetko? Všetko a nič. Vieš, iba jedno stretnutie sme mali, vieš, to príde, neboj sa. OK. Ono sú aj ľudia, ktorí naozaj môžu mať viacero, tu kombinácia talentov môže byť naozaj že veľmi silne špecifická, hej? Takže berte toto ako len taký prvý opener takého nejakého rozvoja, ako taká nejaká myšlienka. Kto máte chuť teda sa pobaviť o tom, že ste všetko, tak kľudne sa zastavte, sme tu do večera. Asi takto správame. Keď budete mať otázky, zastavte sa od nás. Takže buďte sami sebou, ostatní sú obsadení. Ďakujeme vám a sme veľmi vďační, hrdí, že doma v Žiline môžeme stáť na stage. Takže ďakujeme pekne a vidíme sa niekedy na budúce, pevne verím. Ďakujeme. Ďakujeme.